to chcel asi. Keď im dáš, lebo tam to je vápnik kopec a oni ho strácajú pri tomto dojčení. Takže keď ho biele naservíruješ, vôbec sa nič. Nenecháme v tomto? Ne, to je náš. Aha. Není s tým. Jej, to sa babka zvykla hnevať, mama moja. Na tajňáka sme to vyložili a nehali sme to tak. Vylízať. Dobre. 3, 4. Poďme, banda. Poďte sem. Ale nečakám jedného. Joj, ja sa k tomu nedostanem. Kráčavci. To je buchot. By to bola moja dcera.